Tento program pozeráte s Prima bankou Sobrance a aj s Prima bankou Bratislava obchodná. Prima banka. Pozrite, tento program pozerá aj Prima banka Trenčín a aj Prima banka Brezno. Prima banka. Radosť pozerať s Prima bankou Partizánske Aj s Prima bankou Trebišov. Prima banka. To pozeráte ako Prima banka Malacký na západe a Prima banka Snina na východe pozerajú s vami. Prima banka. Východ zdraví Slovensko. Hlavne Prima banka Košice hlavná. A tiež Prima banka Prešov hlavná. Prima banka. Či je sobota, či streda, vždy pozeráme s vami. Prima banka Dunajská streda. Aj Prima banka Rimavská sobota. Prima banka.